Minulý týždeň predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico spolu s ministrom zahraničných vecí a európskych záležitostí Miroslavom Lajčakom a ministrom hospodárstva Pavlom Pavlisom pricestovali na jednodňovú zahraničnú návštevu do Kyjeva. Hlavnými témami diskusií boli najmä hospodárska spolupráca, energetika, doprava, ako aj témy regionálnej a európskej agendy. Počas rokovania s ukrajinským premiérom Arseniom Jaceňukom sa podpísalo doplnenie dvoch medzivládnych zmluv o hraničných priechodoch na spoločných štátnych hraniciach a o železničnej doprave cez štátnu hranicu. Fico okrem toho odovzdal formou symbolického šeku humanitárnu pomoc prezidentovi Červeného kríža Ukrajiny Ivanovi Usičenkovi a ministrovi obrany Stepanovi Poltorákovi. Slovenská humanitárna pomoc Ukrajine tento rok dosiahla 670 tisíc eur. V rámci predsedníctva Slovenska vo Vyšegrádskej štvorke sa v Užhorode uskutočnila prezentácia vedeckého vydania pod názvom Regionálna stabilita na hraniciach Ukrajiny a Európskej únie. Súčasné výzvy a nástroje na jej zabezpečenie. Stretnutie usporiadali Generálny konzulát Slovenskej republiky v Užhorode a Národný inštitút pre strategické štúdie a jeho regionálna pobočka v Užhorode. Regionálna filia Nacionálneho inštitútu стратегічних досліджень спільно з Генеральним консульством Словаччини в місті Ужгород сьогодні презентували наукове видання «Регіональна стабільність на кордонах України і ЄС. Сучасні виклики та інструменти забезпечення». Це матеріали міжнародної конференції, яка була в Ужгороді 16 жовтня минулого року за участі високого представництва дипломатичного всіх країн Вишеградської четвірки та експертного складу цих країн, в тому числі і України. На конференції 16 жовтня звучали дуже різні точки зору. Дуже багато було, можливо так сказати, м'яких протиріч між експертами. І сьогодні ми представили ці виступи, які прозвучали на конференції 16 жовтня. Do vedeckej publikácie boli zaradené vystúpenia účastníkov medzinárodnej konferencie, ktorá sa konala v Užhorode 16. októbra roku 2014. Počas konferencie odborníci z Ukrajiny, Slovenska, Maďarska, Českej republiky a Poľska analyzovali destabilizujúci vplyv vojenského konfliktu na východe Ukrajiny a diskutovali o otázkach hraníc a budúcnosti európskej bezpečnosti a stability na východných hraniciach Európskej únie. Taktiež hľadali nové nástroje a možnosti spojenia úsilia krajín Vyšegradskej štvorky pri vytváraní novej koncepcie európskej bezpečnosti. Особітна pozornosť була venovaná riešeniu konfliktov nového typu. Оскільки на конференції представляли по військовій тематиці Центр Разумкова, Національний інститут стратегічних досліджень, по гуманітарній тематиці інші експертні центри України, то дискусія видалася надзвичайно цікавою і актуальною. І сьогодні ми представляли це видання, де якраз і зібрані оці всі думки для аналітики. Видання буде корисне для студентів, для експертів, для науковців, для тих, хто займається питаннями європейської інтеграції і питаннями, які торкаються Вишеградської четвірки. Publikácia je určená pre úradných pracovníkov, vedcov a odborníkov v oblasti medzinárodných vzťahov a bezpečnosti, profesorov a širokú verejnosť. Obyvatelia v prihraničnom regióne Slovensko-Maďarsko-Ukrajina mali možnosť počas 18 mesiacov vďaka projektu Spoločne televízia bez hraníc sledovať životné príbehy svojich cezhraničných susedov prostredníctvom regionálnych televízií. Ukrajinská štátna televízia TISA so sídlom v Užhorode, Maďarská komunálna televízia Zemplén Šátorajaujhei a Slovenská súkromná televízia Zemplín, vysielajúca v celom východoslovenskom kraji, nadviazali na predchádzajúcu cezhraničnú spoluprácu. Slovenským partnerom bolo Centrum prvého kontaktu Michalovce. Projekt Televízia spoločne bez hraníc sme realizovali v období
august 2013 až február 2015. Je to projekt Slovenska, Maďarska a Ukrajiny, kde médiá na slovenskej, maďarskej a ukrajinskej strane postupne prinášali divákom zaujímavé reportáže a momentky zo života v jednotlivých krajinách. V rámci tohto projektu sme priniesli 30 reportáží a magazínov zo Slovenska. Taký istý počet priniesli ukrajinskí a taký istý počet aj maďarskí partneri. Tým pádom mohli slovenskí diváci uvidieť na našich obrazovkách reportáže a magazíny aj z Ukrajiny, aj zo Slovenska, aj z Maďarska. Vyvrcholením projektu na slovenskej strane bol roadshow, ktorý sme mali minulý týždeň, v ktorom sme chceli prezentovať jednak projekt, potom aktivity a hlavne možnosti televízie a uplatnenia sa v televízii, hlavne budúcich adeptov a študentov, ktorých sme tu mali prítomných. A myslím si, že celé to podujatie ich veľmi zaujalo a výsledkom toho je aj to, že dvaja žiaci strednej školy by mali začať u nás chodiť na prax a zdokonaľovať sa vlastne v technikách, ktoré sa naučili u seba na škole. Týmto si myslím, že projekt aj keď ukončil svoju činnosť, ale aktivity, ktoré boli tam dohodnuté a spolupráca medzi troma krajinami si myslím, že neskončí a bude pokračovať aj v ďalšom období. Realizátori projektu informovali študentov Strednej odbornej školy svätého Cyrila a Metoda v Michalovciach odboru propagačná grafika o realizácii projektu. Študenti mali možnosť sledovať samotné príspevky televízií, grafické spracovanie vysielania, získali odpovede na rôzne otázky a zároveň im bola prezentovaná aj samotná televízia Zemplín so sídlom v Michalovciach. Študenti tiež konzultovali s vedením televízie rôzne grafické návrhy oznamov a reklám, ktoré sú ich budúcou náplňou práce. Mojou úlohou na projekte bolo koordinovať výrobu reportáží, pripravovať prepisy pre potreby dvojjazyčného titulkovania a príprava mediaplánov. Ukončením cezhraničného projektu bude záverečná konferencia v Maďarsku, kde bude zhodnotený projekt a načrtnuté ďalšie možnosti spolupráce. V minulosti kaplnka, dnes kostol svätého Michala v Košiciach s domom svätej Alžbety a Urbanovou vežou patria medzi skôsty metropoly východu. Kedy postavili túto stavbu? Presný dátum nie je známy, ale historici predpokladajú, že by to mohlo byť v 14. storočí. Zničil ju požiar, vojny, no vždy sa našli dobrodinci, ktorí prispeli na obnovu. Zaujímavosťou je, že na mieste dnešného parku, ktorý kostolík obklopuje, sa v minulosti nachádzal cintorín. No nepochovávali tam kdekoho. Miesta na posledný odpočinok tu boli vyhradené pre najvýznamnejšie osobnosti mesta. Pod zemi kaplnky bola kostnica, kde ukladali kosti zo zrušených hrobov. Na mieste je otázka, prečo je tento niekdajší cintorínsky kostol zasvetený Archanielovi Michalovi. Odpoveď znie, práve jemu sa pripisuje úloha službu konajúceho pri vchode na druhý svet, kde na poslednom súde bude vážiť duše a podľa tejto skúšky sa rozhodne, ktorá z nich môže ísť do neba. Presne tento výjav je zobrazený na priečeli Michalky.